No čo, Šimonko, ako? A čo si s týmito paličkami, ty? Som rybkožrút. Rybkožrút? Tak mi ukáž, ako papáš rybky. To sú obrovské ústá. Páči sa ti tu pri jazere? Zakrič. Áno. Dobre. Toto je Veronika. Tu máme Lenku s Majkou. To je naše kamenné mesto. No, musíme to takto zväčšniť na videu asi z tejto strany. Z tejto strany. Z tejto strany sú to kamienky. Z tejto strany treba. Od druhej strany Za chvíľku sa domy. Počkaj, teraz mám teba. Oho, kamenné mesto. Poď trošku ďalej, Majgulka. Kde si, Veronika? No, čo mi chceš ukázať, tata Pízi? Čo robíš? Tak, a mesto skončilo. Prišla Veronika. Veronika, nebúraj mesto. Prišlo zemetrasenie, mesto skončilo. Krásne mesto. No, tak zemetrasenie menom Veronika mesto neprežilo. Aj po domoch. Koho ideš jesť, Šimonko? Koho ideš jesť, Šimonko? Veroniku? Iha. Dobre, maminka, musíš postaviť na novo mesto. Bye bye.